Všetkých vás vítam. Po dlhšej dobe som veľmi rada, že sme sa tu takto spolu stretli. A tému, ktorú som vybrala na dnes, je žlčník. A je to pretože sa nám už zjarnieva. A vlastne jar je obdobie, ktoré sa spája s pečeňou a žlčníkom. Vtedy sú tieto dva orgány najcitlivejšie, ale aj najvnímavejšie. Keďže sú také citlivé, tak ak niečo robíme zle, tak ich vieme na jar veľmi rýchlo vykolajiť. Ale naopak, keď robíme veci dobre a správne, tak ich vieme strašne rýchlo zharmonizovať. Takže preto sa na jar dáva pozor práve na tieto dva orgány. No, čiže ja som si dneska vybrala ten žlčník z tejto dvojice a najprv si povieme, čo to je a čo má na starosti. Zase budem hovoriť z hľadiska našej medicíny aj z hľadiska čínskej medicíny. Vy už viete, že ja to vždycky takto poprepájam. Takže na čo máme žlčník z hľadiska našej medicíny? Žlčník je taký malý váčik, ktorý... Dobrý deň. Je taký malý váčik, ktorý je vlastne ukrytý v lalokoch pečene, medzi lalokmi pečene. A on má z hľadiska našej medicíny jednu jedinú úlohu a to je zhromažďovať žlč. On je taký celkom maličký, jeho objem sa udáva niečo vyše nad pol deci. A funguje to tak, že pečeň tú žlč stále tvorí a tvorí a tvorí. Žlčník tú žlč zachytáva a zhromažďuje sa tu a zahusťuje alebo koncentruje. No a žlč má na starosti trávenie a hlavne trávenie tukov. Čiže ako to v praxi vyzerá. Čiže my sa najeme, dáme si nejaký dobrý obed alebo niečo podobné a keď zjeme potravu, dostane sa do žalúdka, v žalúdku sa z časti natrávi a pokračuje do tenkého čreva. A v tenkom čreve sa má dotráviť a všetky živiny z tenkého čreva sa majú vstrebať do tela všade tam, kde ich potrebujeme. Keď sa tá potrava dostane do tenkého čreva, tak vtedy sa stane to, že sa otvorí vlastne vývod žlčníka a žlč sa dostane k tej potrave a pekne sa to tam premieša. A čo sa vlastne deje s tými tukmi? Skúste si to predstaviť, určite ste to už niekto skúšali, že ste do pohára s vodou naliali olej. A ten olej tam vytvoril také guľôčky, ktoré tam chvíľku pobudli, potom tie guľôčky postupne išli hore a oddelila sa vám, že voda a olej. Toto isté sa deje v našom čreve. Čiže môžete si kľudne predstaviť, že do čreva prídu tie guľôčky toho tuku a čakajú. Keby tam nebola žlč, tak tie guľôčky sa s nimi vlastne nič nestane a ten tuk ako zjeme, tak isto by z tela nám odišiel a vôbec nič by sme z neho nemali. Ale práve tá žlč vlastne ten tuk rozpustí a už sa môže vstrebávať. Keby ste do toho pohára s tým olejom kvapli trošku žlče, tak by ste videli, že ten olej sa začína vlastne rozpúšťať. Hej, tie guličky už by tam neboli. Čiže žlč je strašne dôležitá, pretože my tie tuky naozaj potrebujeme. Jednak z nich máme vystavané bunky, a jednak obsahujú napríklad omega nenasytené kyseliny, ktoré sú pre nás esenciálne a nevieme si ich nejakým spôsobom vytvoriť a v tele ich naozaj potrebujeme. Takže toto sa deje s tukmi. Ďalšia vec, do čreva sa nám dostávajú aj vitamíny A, D, K, E, D, E, K, A, D, K. To sú vitamíny, ktoré sú rozpustné len v tukoch. A keby sa nám tie tuky nerozpustili tou žlčou, tak vlastne sa nedokážu rozpustiť ani tie vitamíny a takisto vitamíny, ako ich príjmeme, tak vlastne z tela odídu preč. Tak. Môžeme mať dva také špecifické prípady. Môže sa niekedy stať, že človek má žlčový, alebo teda žlčníkový kameň a ten kameň zavalí vývod žlčovodu. A vtedy sa stane, že tá žlč nevie odtekať, prípadne odteká veľmi slabúčko. A vtedy sa naozaj deje to, že ten tuk do toho čreva príde, máme tam tie guličky, ale máme tam málo žlče, respektíve temer žiadnu. A udáva sa, že až 90% týchto tukov odíde z tela absolútne nespracovaných. Druhý prípad,
Ak niekto nemá žlčník, že oň ho prišiel, napríklad mohol mať žlčníkové kamene a má žlčník vyoperovaný, tak sa deje trošku iná vec. Tá žlč sa tvorí. Žlč sa stále v pečení tvorí, stále sa tvorí, odteká do tenkého čreva, ale ona tam odteká bez ohľadu na to, či tam potrava je alebo nie je. Hej? Čiže tá žlč, keď tam potrava nie je, tak v podstate je tam zbytočná. A keď tam tá potrava je, tá žlč je málo skoncentrovaná. Preto nedokáže poriadne tie tuky rozpustiť, ale rozpustí ich do nejakej miery a množstvo tých tukov odchádza zase z tela nespracovaných. A to je napríklad to, že títo ľudia mávajú často hnačky alebo nafúkovanie. Tak. Teraz hľadisko čínskej medicíny. Takže žlčník takisto spĺňa tú funkciu, že zhromažďuje a vylučuje žlč. Ale Číňania tam musia mať ešte niečo navyše. Takže ďalšou úlohou žlčníka je, že sú zodpovedné za asertivitu a rozhodnosť. To znamená, človek, ktorý má zdravý žlčník, je rozvážny, rozhodný a dokáže si presediť svoj názor. Keď to niekto nedokáže, hej, že sa nikdy nevie rozhodnúť, či má kúpiť taký sír alebo taký sír, alebo či si má vybrať ružový zošit alebo modrý, hej, tak už je to taká prvý náznak toho, že ten žlčník nie je v poriadku, čiže je to nejaký taký začiatok diagnostiky. Čiže naozaj, keď si tak poviete, že ja sa fakt nikdy neviem rozhodnúť, alebo si neviem presadiť svoj názor, hoci by som chcela, tak s veľkou pravdepodobnosťou je tam nejaké oslabenie žlčníka a treba s ním niečo urobiť. Tak, takže toľko k tomu, čo žlčník všetko robí. A teraz sa poďme pozrieť na žlčníkové kamene, keďže to je vlastne najčastejšie ochorenie žlčníka. Postihuje vraj 15% populácie. Ja si myslím, že to číslo je podstatne vyššie, pretože mnoho ľudí so žlčníkovými kameňmi tu behá po svete a ani o nich nevie. Hej, takže oficiálne je to nejakých 15% populácie a postihuje 3-krát častejšie ženy ako mužov. Tak. Zase poďme našou medicínou sa trošku pozrieť na to, ako tie žlčníkové kamene vznikajú. Takže vzniknú vtedy, keď sa pomenia pomery v jednotlivých zložkách v žlčníku. Konkrétne je to bilirubín, cholesterol a vápenaté soli. Táto informácia je taká nám celkom že na nič, lebo ja naozaj netuším, ako si môžem ja nejakým spôsobom zabezpečiť rovnováhu alebo dobrý pomer medzi týmito tromi záležitosťami žlčovými. Takže musíme sa na to pozrieť aj z hľadiska čínskej medicíny, tu je to úplne jasné a hneď budeme vedieť, čo s tým. Nerozhodní ľudia bývajú tí, ktorí sú narodení v znamení váh, áno Euka, ale určite niektorí z nich majú aj oslabený žlčník. Možno, že to majú konštitučne dané. Tak, podľa čínskej medicíny je príčinou žlčníkových kameňov tzv. Vlhké horko v dráhe pečenie a žlčníka. Ja už som na Facebooku párkrát písala, že čo je vlastne to vlhké horko, ale v každom prípade to zopakujem. Vlhké horko si môžete predstaviť ako nejaké také teplé, také trošku polotekuté, polohusté, také trošku možno bublajúce blato, ktoré nám upcháva naše dráhy. Takže v našom tele prúdi energia čchy, ktorá keď prúdi nepretržite bez všelijakých prekážok, tak sa cítime dobre a sme zdraví. A toto si môžete predstaviť, tú dráhu si môžete predstaviť ako rúrku. Hej? Čiže my máme v tele také rúrky, prúdi v nich energia čchy, to si môžete predstaviť ako napríklad prúd vzduchu. A okrem toho tam máme nejaké tekutiny. Pretože my potrebujeme si organizmus zvlažovať, potrebujeme sa trošku chladiť, čiže v tých trúbkach sú aj tekutiny. Keď povieme, že máme vlhké horko v dráhe pečenia a žlčníka, znamená to, že tieto dráhy sú upchaté tým blatom. Hej? Čiže čchy by tade mala prechádzať, ale ona sa tam prediera tým blatom, je to strašne pre ňu ťažké a to blato tam je to také lepkavé a už
keď to takto hovorím, tak to neznie veľmi dobre. Keď je to vlhké horko ešte také redšie, tak to nie je až taký problém. My väčšinou vieme, že ho máme, alebo teda za chvíľku budeme vedieť, či ho máme alebo nie. Keď sa zahustí, už môže vzniknúť napríklad piesok a keď sa ešte viacej zahustí to vlhké horko, tak z toho vznikne naozaj tvrdá hmota a to je ten žlčníkový kameň. Bylinky s tým žlčníkovým kameňom pracujú veľmi ťažko. Oni majú jemnúčku čchy a predstavte si, že človek má kameň v žlčníku, vypije bylinkový čaj a tie bylinky vbehnú do toho tela a spýtajú sa, čo teda máme robiť? A človek povie, tuto rozbite ten kameň. Aha, to naozaj je to veľký problém pre bylinky. Hej. Robí sa to, v Číne to robia. Tam majú také kombinované kliniky, že čínska medicína, západná medicína a na týchto klinikách to robia. Používajú sa na to veľmi silné odvary, tam máte desiatky gramov bylín v dennej dávke a preto sa to robí na klinikách, pretože sa môže stať, že ten kameň, ako sa začne drviť, tak kuštiček upchá vlastne žlčovod. A toto je veľmi nebezpečný stav, ktorý sa okamžite potom rieši tou západnou medicínou. Takže sa dohodníme, že nebude naša ambícia rozbíjať žlčové kamene bylinkami. Pôjdeme na to trošku inak. No, ako to vlhké horko vzniká? Tak, moja babka kedysi jednoznačne povedala, že k žlčovému kameňu sa dopracuje každá jedna žena. Ako ja som bola vtedy veľmi uvedomelá a som si hovorila, že prečo by mala, však keď tá žena bude dodržiavať nejaké zásady životosprávy, hej, a bude sa stravovať dobre a zdravo, prečo by sa mala dopracovať k žlčníkovému kameňu? No a teraz to spojeme s tou informáciou, čo som povedala pred chvíľkou, že žlčníkový kameň postihuje 3-krát viac žien ako mužov. Je to také strašne nelogické, pretože keď si už niekto dáva pozor na stravu, hej, že čo bude jesť, aby to bolo OK, tak je to žena. Mužom nechcem krivdiť, nie všetci, ale mnohým mužom je to absolútne jedno. Ide, dá si steak, dá si vypražaný rezeň, zaje to hranolkami, zapije to slivovicou, hej, naje sa, dá si hamburger, naje sa vo fast foode. Všetko sú to také tie ťažké smažené veci a presne tieto veci to je úplne že vlhké horko. Čiže keď si dáte taký dobrý mastný rezeň, tak ste si dali priamo vlhké horko, hej. Potom máme ďalší typ mužov, ktorí teda možno sa stravujú trošku lepšie, ale jedia strašne veľa. A teraz si predstavte, čo sa stane. Hej? Čiže máte naplnený žalúdok obrovským množstvom jedla a to teda akože ja som fakt párkrát pozerala, že ako niekto môže toľko zjesť, hej? Však žalúdok má svoj objem. Čiže naplniť ten žalúdok obrovským množstvom jedla. A teraz čo sa stane? Tá čchy sa snaží prúdiť, tá energia. A teraz si predstavte, že natrafí na tú masu v tom žalúdku, hej, a ona teraz sa ide predierať cez 100 kg zemiakov a kilo mesa a pol kila zeleniny a ide to strašne ťažko. A tam, jak sa tam prediera, tak sa to strašne zahrieva. Je to presne to isté, ako keď chcete ísť autom a zatiahnete ručnú brzdu, hej. Tie pneumatiky horia. Vy ste tam vyrobili nejakú blokádu a to horí. No a teraz, ako to tam horí v tom žalúdku, tak to pekne zahrieva tie trúbky, hej, kde máme tie tekutiny a postupne sa to tým zahrievaním tie tekutiny odparujú a zahusťujú a zostane tam naozaj už len niečo také husté a to je vlastne to vlhké horko. Čiže vyrobili sme si ho len tak, že do žalúdka dávame veľký objem jedla. No, ženy si kameň vyrobia sofistikovanejšie a rafinovanejšie a síce svojimi emóciami. My sme strašne komplikované bytosti, máme obrovské množstvo emócií, nie vždy teda tie pozitívne, hej, väčšinou naozaj skôr je to ten strach, stres, nejaký pocit ukrivdenia a hlavne my sme tak ako si učené, že
nedávajte tie emócie najavo, akože keď si nahnevaná, nemôžeš buchnúť po stole, nemôžeš začať kričať, hej. A práve to je to, že my tie emócie v sebe, že držíme a držíme a jak ich držíme a jak to stiesňujeme celé, tak zase nám nevie prúdiť tá čchy. Hovoríme, že sme si zablokovali čchy pečene a znova, ako sa zablokuje čchy pečene, znova sa to začne celé prehrievať. A už sme tam, kde sme boli. Trúbky sa zahrievajú, tekutá časť sa odparuje a zaúsťuje sa to tam celé do vlhkého horka. Čiže vlastne môžeme sa stravovať ako chceme. Úplne, že super, my si to dokážeme vyrobiť aj týmto spôsobom. No. Tak. Takže my sme sa už dohodli, že nebudeme mať... Dobrý večer, Janka. Že nebudeme mať ambíciu rozbíjať kamene bylinkami, ale my budeme mať inú ambíciu a síce robiť to tak, aby sme sa k tomu žlčníkovému kameňu jednoducho nedopracovali. Ja použijem slovo prevencia a tu sa fakt musím zastaviť ľudia, lebo západná medicína prevenciu nepozná. Hej? My máme zaužívané, že prevencia znamená, že raz do roka ideme na krv a možno nás pošlú na sono a to je prevencia. To prevencia v tom pravom slova zmysle nie je. A práve preto tak milujem čínsku medicínu, lebo tá robí tú prevenciu, tú naozajstnú. Čiže, ako to vyzerá? Tak napríklad bavíme sa teda o žlčníku, tak si predstavme, že nás začne nejak boleť v podrebrí. To je jedno, či vpravo, či vľavo, dráha žlčníka je, aj pečenie je vlastne súmerná, ide aj po pravej, aj po ľavej strane tela, čiže začne nás boleť v podrebrí, pod rebrom. Prídeme k lekárovi. A povieme, že máme tieto pocity. Lekár nám zoberie krv, pošle nás možno na sono a dostane výsledky. Krv je v poriadku, sono je v poriadku. A vy poviete, ale mňa to fakt, že bolí, ja s tým potrebujem niečo urobiť. Tu sú vaše výsledky, ja s tým nemám čo urobiť, hej? Pretože všetko je v poriadku. A toto je to, že naša medicína vždy čaká na to, kým sa niečo prejaví na nejakých výsledkoch. Ale to už je neskoro. A bylinky sú práve skvelé v tej prevencii. Ale vám tam ešte jeden príklad. Počkajte, toto bude super. Napríklad, že máte nejaké vlhké horko, tak poznáte podľa toho, že sa vám začnú v puse tvoriť sliny. Je ich veľa a sú také husté, také lepkavé. Hej, čiže vlhko sú sliny, horko ich zahusťuje do toho takého lepiva. Čiže to je jeden zo signálov, že sa nám tvorí vlhké horko. Dobrý večer, Zuzka. Dobrý večer, Majka. Že sa nám tvorí vlhké horko. A teraz predstavte si, že prídete k lekárovi a poviete, pán doktor, mne sa začalo tvoriť nejak veľa slín a sú také lepkavé, je to také zvláštne. A čo ďalej? No nič, akože toto mám, nemala som to. A asi to nie je celkom v poriadku, že by som chcela byť v takom stave, jak predtým, lebo je to také, že čudné. No a keď budete s tým lekárom chvíľku teda rozprávať, tak pri najlepšom vás pošle domov s Lexaurinom, hej, nech sa ukludníte, lebo ako toto je totálna hysteria, hypochondria, hej. Ale nie je. Práve to, že vy viete, že sa vám napríklad tvorí viacej tých slín a sú lepkavé, aha, tvorí sa mi niekde vlhké horko, je to možné, lebo mám za sebou fakt, že stresové obdobie v robote, alebo mali sme nejaké oslavy, hej, takže tam sme boli 3-4 krát za sebou v reštike. Je to možné. A hneď to začnete riešiť. A nebudete čakať, hej, kým sa to bude ďalej nabalovať a nabalovať. Čiže toto je tá prevencia. A ja vám hneď teraz poviem, že kedy by vám mali začať blikať kontrolky, že pozor, niečo sa v žlčníku deje. Hej, čiže môžete mať takéto všelijaké pocity. Čiže prvá vec je, že naozaj sa vám môže tvoriť väčšie množstvo lepkavých slín. Ďalej, bolesť v podrebrí, to už sme hovorili. Môže to byť naozaj bolesť vpravo alebo vľavo, môže to byť pálenie, môže to byť pocit tlaku, hej, napríklad. Ďalej, vlhké horko, keď to prirovnáme k tomu blatku, ono je to ťažké. Čiže
naozaj máte pocit, že máte ťažké ruky, ťažké nohy, ťažké telo, ledva vyjdete po schodoch hore. Alebo môže vás bolievať hlava a úplne najčastejšie na spánkoch. To je taká tá pulzujúca bolesť, hej? Že presne tadeto ide tá dráha žlčníka po bokoch hlavy a ide potom vlastne ďalej po bokoch dole po tele. Ďalej mastná koža. Čiže keď vidíte, že sa vám začne mastiť koža, je to vyslovene znak toho, že je tam nejaké vlhko, prípadne ak ste trošku dočervená, naozaj je to už to vlhké horko. Môže sa vám spraviť hrubý povlak na jazyku, ktorý by mal byť taký trošičku do žlta. Hej? Čiže to je vlhké horko. Keď sa vám spraví taký nažltlý, hrubší povlak na jazyku. Alebo ešte, čo je také typické, je stolica, ktorá je redšia a naozaj výrazne páchne. Hej? Čiže to je tiež znak vlhkého horka. Čiže toto sú všetky také tie kontrolky, že ktoré, keď sa vám niečo také objaví, tak by ste mali začať trošičku myslieť na to, že áno, vzniká mi tu nejaké trošku blato, čiže musím to začať riešiť. Terapeutický princíp v tomto prípade je odstrániť vlhké horko a zároveň, čo je také asi trošku čudné, rozhýbať. Čiže čo my potrebujeme? My potrebujeme to blato z tej rúrky, z tej trúbky uvoľniť a zároveň ho potrebujeme posunúť ďalej, aby sa z tých trúbiek dostalo vlastne preč a vlastne aj z celého tela. Čiže odstrániť vlhké horko a rozhýbať. Takže ako na to? No je to jednoduché. Dobre sa stravovať a nemať emócie. Hej? Takže úplne pohoda. Ale ja viem, že to také ľahké nie je. Najprv k tým emóciám. Je to veľký problém. Hej? Jednoducho sme nejako nastavení. Môže mi niekto hovoriť, že nestresuj sa. Mne to je na nič. Hej? Pretože s tým nedokážem nič urobiť. Práve preto som začala na Facebook dávať taký seriál, čo som nazvala, že ako byť v pohode. Hej, sú tam všelijaké také techniky, ktoré môžete vyskúšať, aby ste sa naozaj cítili lepšie. Možno si niekto niečo v tom nájde a pomôže mu to. Takže toľko k emóciám. No a teraz poďme už k tomu takému, že naozaj s tým môžeme niečo urobiť. Takže dajme, že potraviny. Ja tu mám ťahák, aby som na niečo nezabudla. Takže ako by mala vyzerať strava? Strava by mala byť, to správne slovo je, že ľahká. Hej? Čiže napríklad si predstavte takú stredomorskú kuchyňu, hej, že ryba, taká narýchlo upravená na voku. U nás to môže byť nejaká zelenina na voku, dusená, alebo varená, alebo parená. Môžeme k tomu dať napríklad nejaké biele kuracie alebo morčacie mäso, čiže ľahko, variť ľahko. Keďže treba rozhýbať, tak do každého jedla by sme mali pridávať kuchynské bylinky. Oni to dokážu, hej? Čiže bylinku zjete a ona vám tu čchy rozpohybuje. A ja vám poviem, ak poznáte potravinu, ktorá to dokáže, ona vonia. Čiže skúste rozmrviť medzi prstami napríklad tymián alebo rozmarín. To je úžasná vôňa a práve tá vôňa vás dovedie k tomu, že aha, keď toto pridám do jedla, tak tá čchy sa mi naozaj rozhýbe. A keď tam aj mám nejaké že vlhké blato, teda vlhké horko, čiže to blatko, tak to dokáže z tých rúrok vlastne odstrániť preč. Hej? Čiže variť ľahko, pridávať kuchynské bylinky. Vyhýbať sa, hádajte čomu? Vysmážanému, presne tak, aby sme si vlastne do tých rúrok nedávali ďalšie vlhké horko, čiže naozaj čipsíky, rezníky veľmi ojedinele. Okrem toho máme potraviny, ktoré dokážu vyslovene z tých trúbok vyškriabať to vlhké horko a dokážu veľmi pomôcť tým, aby sme sa ho zbavili. A to sú napríklad kapusta, redkvička, uhorka alebo celer, ten je na to úplne fantastický, alebo ananás. Čiže toto sú všetko potraviny, ktoré pracujú priamo s tým vlhkým horkom. Tak, no a ešte čomu sa vyhýbať? Je to
Vlhké, horko. Čiže budeme sa vyhýbať potravinám, ktoré do tela môžu priniesť vlhko a horko. Takže tie zavlhčujúce potraviny sú hlavne mlieko a mliečne výrobky, cukor a sladkosti. To nám vždycky načine hovorili, že vy budete vlhko odstraňovať po kvapkách bylinkami a potom si dáte pohár mlieka a nalejete do tela vedro vody. Hej. Takže tieto veci naozaj nie. A potom sú to potraviny, ktoré prinášajú to horko. A to sú tie pepo podpalovače, hej, čiže máme tam kari, čili, kurkumu, korenie, to je jedno, biele, červené, zelené, čierne, proste korenie, aj škorica, aj káva, s tou trošku opatrnejšie a napríklad tvrdý alkohol, hej, tieto potraviny sú strašne horúce a oni to tam budú ešte viac podpalovať a bude sa nám to v tých trubkách zahusťovať. Čiže ak sa tvorí niečo také v tele, tak by sme s týmto mali veľmi opatrne. A napríklad to korenie je super, že rozhýbe, ale zahreje. Takže ho radšej nahraďme tými bylinkami, hej, ktoré to rozhýbu, ale väčšina z nich trolililinku zahrieva, ale korenie horí. Hej, čiže korenie môžeme nahradiť tými bylinkami. No, takže to je k potravinám a teraz poďme k bylinkám. Čiže keď si spomenieme na terapeutický princíp, treba odstrániť vlhké horko. Máme bylinky, ktoré to vedia a vlajkovými loďami sú v tomto prípade šišak bajkalský. To je moja láska, ja na ňo nedám dopustiť, on je absolútne fantastický. Potom je to palina, ďalej je to púpava a ešte je tam, počkajte, horec. Takže tieto naozaj dokážu odstrániť vlhké horko. Povedali sme, že ešte treba rozhýbať. Takže vyberáme si nejakú z týchto byliniek a pridáme tam nejakú rozhýbavačku. Výborný je pestrec napríklad, on naozaj tonizuje čchy pečenie, dokonca vyrovnáva aj so slezinou, čiže tento je na to super. Výborná je napríklad meta, ktorá rozhýbava. A meta a mandarinková kôra, ale tá je teplá, ale to je jedno. Kvetka, zapíta, bibka a zázvor. Zázvor rozhýbe, čo je fajn, ale on je teplý. Čerstvý zázvor je teplý a sušený zázvor je úplne že horúci. Čiže tam, keď je tam vlhké horko, tak zázvor by som tam veľmi, veľmi nedávala. Tak. No a ešte jedna dôležitá vec k tým bylinkám. Všetky tieto bylinky, ktoré som hovorila, sú časť je ochladzujúca, časť je studená. Napríklad šišak je úplne studený, púpava je úplne studená, palina je taká, že viac menej neutrálna a ešte je tam horec, ktorý je ochladzujúci. A keby sme tieto bylinky pili vo veľkom množstve alebo dlhodobo, tak sa môže stať, že si zraníme slezinu. Slezina je náš hlavný tráviaci orgán a ona musí byť v absolútnom poriadku, keď chceme byť v poriadku my. Hej? Pretože potrebuje to, čo zjeme, ona z toho potrebuje vytiahnuť to svoje. A keď si ju zraníme, najčastejšie to chladom a najčastejšie chladnými potravinami a bylinkami, tak tá slezina nefunguje a začne ešte ona do toho všetkého produkovať vlhko. To je celá kapitola okolo sleziny. Takže vlastne ešte by bolo fajn k týmto bylinkám pridať niečo na slezinu, aby nám to držalo tú slezinu a chránilo. Výborná napríklad je slzovka. Úplne perfektné, nie každý má slzovku rád a pripravovať ju je taká celkom ošemetná záležitosť. Ale napríklad máme nápoj čínskych mudrců a ten je úplne perfektný. Je to prášok, je tam jednak slzovka a jednak je tam čenpi, mandarinková kôra, ktorá rozhýbava. Hej? Čiže ona ešte pomôže tomu, aby sa to hýbalo. Je to veľmi pohodlné. Ráno si dáte 4 odmerky, povedzme do kaše alebo do teplej vody, vypijete, zjete a máte slezinu zachránenú. Okrem toho napríklad na slezinu je ešte dobrý ovoz.
alebo aj repík. Repík je tiež na slezinu. Takže to bolo k bylinkám. A ešte posledná vec, ktorou si môžeme pomôcť, to je veľmi teraz prekvapujúce, pohyb. Čiže ten pohyb sám o sebe nám to vlhké horko z tela neodstráni. Hej? Čo ten pohyb robí, je, že nám rozhýbava energiu čchy a tá energia nám dokáže vlastne to uvoľnené vlhké horko z tela odstrániť tým, že prúdi. Drahá žalúdka spodá, že ide po boku tela, čiže kedysi som sledovala také veci okolo toho a bolo tam povedané, že máte cvičiť cviky, ktoré vlastne rozhýbávajú tú dráhu, hej, čo je celkom asi problém trochu, hej, že naozaj cvičiť tak, aby sa mi rozhýbávala bočná dráha. Možno pre niekoho nie, ale v podstate akýkoľvek pohyb tučky dokáže rozhýbať. Hej? Čiže či si dáte rýchlu chôdzu, či si zacvičíte, či si zatancujete, tá čchy sa rozhýbáva tým. Hej? A ešte okrem toho majú Číňania na to taký trik, ktorý môžete robiť prakticky kdekoľvek. Hej? A síce zovriete si ruku v päsť a budete si tak jemne poklepávať vlastne po bokoch stehien hore, dole. Tým sa vlastne tá dráha, môžeme si predstaviť, že sa otriasa, hej, a čiže tá čchy sa začne vlastne, jak sú tam tie otrasy, tak tá čchy sa začne takisto hýbať a toto môžete naozaj robiť hoci kde, hoci koľko, hoci kedy, hej. No a ešte má pohyb jeden veľmi dôležitý benefit a to je, že nám pomôže s tými našimi emóciami, čo je tiež jedna vlastne z príčin, kedy tie žlčníkové kamene vznikajú, čiže skúste si dať takú rýchlu chôdzu. A to nehovorím o tom, že sa idete prejsť po lese. Hej, to je absolútne fantastické. A tie emócie a tá psychika sú potom úplne niekde inde. Všetko. Povedali sme úplne všetko, čo potrebujete vedieť. Takže otázky momentálne žiadne nevidím. Ja viem, že nejaké tam boli a sa ospravedlňujem, že som na ne neodpovedala počas vysielania, že som si ich možno ani nevšimla, ale určite po vysielaní na tie otázky odpoviem. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste tu so mnou boli. Takže nestresujte sa, hýbte sa, dobre papajte a budete úplne v pohode. Takže ešte vám želám pekný večer.